Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj. Na tvojich holiach nádhery trónia, v údolí šumí háj. Na tvojich poliach si spievali, otcovia našich pracovali. Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj. Hej, mám očinu v svete jedinú, kde radosne sa hrám. Tu si milujem, jej šťastie prajem a srdce svoje dám. Tu šumia hory a potoky, vách spieva krásne im do noty. Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj. Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj. Na tvojich holiach nádhery trónia, v údolí šumí háj. Na tvojich poliach si spievali, otcovia našich pracovali. Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj. Jej, mám očinu v svete jedinú, kde radosne sa hrám. Tu si milujem, jej šťastie prajem a srdce svoje dám. Tu šumia hory a potoky, vách spieva krásne im do noty. Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj. Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj. Milé dámy, vážení páni, dovolte mi všetkých vás tu privítať na dnešnej slávnosti otvorenia zrekonštruovanej hasičskej zbrojnice tu u nás v obci Mojmirovce. Osobitne mi je veľkou cťou, že na tejto slávnosti môžeme privítať
podpredsedničku vlády Slovenskej republiky a ministerku hospodárstva pani Denisu Sakovú. Vítam medzi nami poslanca Národnej rady Slovenskej republiky pána Zdenka Svobodu. Viceprezidenta Hasičského a záchranného zboru pána plukovníka Petra Tancoša. Krajského riaditeľa Hasičského a záchranného zboru v Nitre pána plukovníka Vojtecha Valkoviča. Okresného riaditeľstva Hasičského a záchranného zboru v Nitre pána plukovníka Ota Mišuna. Predsedu Krajskej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky pána Tomáša Slivoňa. Predsedu Územnej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, člena Krajského výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, pána Branislava Bániho. Čestného občana obce Mojmírovce, predsedu poľnohospodárskeho družstva Mojmírovce, pána inžiniera Petra Šulca. Dôstojných pánov farárov, pána Jozefa Marka a Jozefa Poláčka. Som veľmi rád, že sa nám podarilo túto hasičskú zbrojnicu zrekonštruovať. V čase, kedy pani ministerka hospodárstva bola ministerka vnútra, sa nám podarilo získať prvú dotáciu vo výške 30 000 eur z ministerstva vnútra, za čo v tej dobe ministerstva vnútru ďakujeme. A environmentálneho fondu sa nám takisto podarilo získať vyše 100 000 eur, čo som veľmi rád. Vážený pán starosta, vážení kolegovia z Hasičského záchranného zboru, milý pán viceprezident, pán krajský, pán okresný, pán poslanec a vážení ctení hostia a hlavne milé spoluobčanky a spoluobčania. Pre mňa je dnes takou veľkou cťou tu dnes stať, pretože ma to nejak vrátilo späť o pár rokov, kedy sme tu spolu s mojimi kamarátmi ešte chodievali okolo na zastávky a čakali na autobus a pozerali sme sa na túto hasičskú zbrojnicu, v akom stave vtedy bola. A veľmi pekne ďakujem môjmu predchodcovi na ministerstve vnútra, pánovi Kaliňákovi, ktorý v roku 2008-2009 mal takú myšlienku, že doslova do písmena dobrovoľné hasičstvo na Slovensku postaví z popola na nohy a vtedy mu málo kto veril. No ale postupne na základe jeho plánov od roku 2012 a potom ešte, keď som ja pôsobila ako ministerka vnútra, sme dobrovoľným hasičským zborom na Slovensku poskytovali materiálno-technické zabezpečenie. Či to boli protipovodňové prívesné vozíky, alebo IVK Daily, alebo repasované Tatry. No a v neposlednom rade aj tie peniaze, dotácie na to, aby ste si vynovili, zrekonštruovali svoje hasičské zbrojnice. Vždy sme sa uvedomovali, že je to skutočne len také zrniečko v piesku, ktoré dobrovoľným hasičom môžeme dať, pretože na Slovensku je približne 2200 dobrovoľných hasičských zborov a 80 000 registrovaných dobrovoľných hasičov a z toho 30 000 hasičov je pripravených k okamžitému zásahu. A tak ako tu stoja skoro tí najvyšší povolaní z Hasičského záchranného zboru, každý z nich vám potvrdí, že skutočne tí dobrovoľní hasiči veľakrát profesionálnym hasičom v prvej línii držia vzadu chrbát a je to obrovská podpora a obrovská masa ľudí, ktorí potom stojí za nimi a odstraňuje tie následky živelných katastrof. Či už sú to povodne, či už je to oheň, alebo iné veci, ktoré nás môžu postihnúť. No a samozrejme, v prvom rade veľká vďaka dobrovoľným hasičom, pretože túto svoju hasičskú činnosť robia absolútne nezištne. Veľakrát ten čas by mohli venovať svojim blízkym, svojim rodinám a naopak oni sa snažia o to, aby dobrovoľný hasičský zbor v obci alebo v meste prekvital. No a samozrejme nastupujú do zásahov a veľmi málokrát vedia povedať, že sa z toho zásahu vrátia živí a zdraví a
Preto im všetci za to musíme byť vďační, pretože svoje životy a svoje zdravie nasadzujú v tých najťažších okolnostiach, kedy chránia naše životy, naše zdravie a naše majetky. A patrí im za to obrovská vďaka. Nech vás chráni svätý Florián, patron hasičov. Ďakujem pekne. Ešte na záver mi dovolte v mene svojho postavenia pri príležitosti tejto milej akcie odozdať v mene územnej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky v Nitre ďakovný list magistrovi Martinovi Palkovi, starostovi obce, pretože bez podpory starostu a obecného zastupiteľstva by určite sme sa nedostali k tejto zdarnej, takéto krásnej udalosti, takže to je moje také prvý darček. A ešte z mojej pozície pri príležitosti tejto udalosti povyšujem všetkých hasičov DHZ Mojmirovce v hodnosti hasič o 1 stupeň. Ďakujem veľmi pekne. Samozrejme, ja ďakujem dobrovoľnému hasičskému zboru, že vykonáva činnosť naozaj prospešnú pre obec Mojmirovce. Takže tiež im odovzdávam poďakovanie za dlhoročnú a nezištnú pomoc v prospech obyvateľov obce Mojmirovce. Ja by som vás pekne privítať všetkých, pani ministerku, pána viceprezidenta, pána krajského, pána okresného a veľké slovo ďakujem, že sa nám toto vlastne podarilo. Tak ako spomenula pani ministerka, je veľmi dôležité a my sme preto aj svätého Floriána zrekonštruovali nielen hasičáreň a preto tu máme aj nášho dôstojného pána farára Marka, ktorého by som poprosil, aby nám zrekonštruovanú sochu svätého Floriána, ktorá je z boku z hasičárni, požehnal aj spolu s hasičárňou. Ak vyrieknem modlitbu požehnania aj osôb, ktoré hlavne budú pôsobiť a pomáhať, aj sochy svätého Floriána, aj novej, obnovenej budovy a zariadení, ktoré sú v nej. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, Ty si stvorený svet podriadil ľuďom, aby si vzájomne prejavovali službu lásky. Prosíme ťa, dobrotivo vyslíš naše prosby, požehnaj všetkých, ktorých som vymenoval a všetkých, ktorí budú používať tieto veci pre svoju potrebu, ako aj pre pomoc iným, aby ťa stále uznávali ako najvyššie dobro a svojich bratov a sestry sprevádzali úprimnou láskou skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pokropíme svetenou vodou aj sochu, aj obnovenú budovu.